Bože našej spásy, pastier našich dní, k Tebe volať smieme, blahoslavený. Si to z Tvojho domu, svätý je Tvoj chrám, kde je noc či ráno, dávaš plesať tam. Opásaný mocou, silou svojich slov, tíšiš hukot morí, hukot národov. Ty, ktorého činmi púštená volhnú, zrazu tiché pastvy, kopce jasajú, radosnú to ľudia správu hlásajú. Kráčaš k nám dole na ten svet, plný krás Tvojich. Nádej vlievaš aj do vzácnych zemí ďalekých. Potok plný vody, bohatý, živý, keď je pôda suchá, ten ju obživí. Preteká ňou nádej, lieči mnoho rán, unášať sa nechá, toto je môj Pán. Človeka je synom, Boh ho zoslal nám. Kráčaš k nám dole na ten svet, plný krás Tvojich. Nádej vlievaš aj do vzácnych zemí ďalekých. Kráčaš k nám dole na ten svet, plný krás Tvojich. Nádej vlievaš aj do vzácnych zemí ďalekých. Pastier úžasný, diablom skúšaný, krížom ťažený, pre nás trápený. Lúky posiaté, aj stáda súsité, láskou odeté, ja spievam Tebe len. Pastier úžasný, diablom skúšaný, krížom ťažený, pre nás trápený. Lúky posiaté, aj stáda súsité, láskou odeté. Kráčaš k nám dole na ten svet, plný krás Tvojich. Nádej vlievaš aj do vzácnych zemí ďalekých. Kráčaš k nám dole na ten svet, plný krás Tvojich. Nádej vlievaš aj do vzácnych zemí ďalekých. Takže, milí pasažieri výletnej lode Santa Agape, teší nás, že ste prijali pozvanie na túto literárnu kaviareň. Je to nový formát, ktorý sme do programu Misijných dní zaradili už pred rokom
A keďže sa stretol s veľkým úspechom, tak sme sa rozhodli, že budeme pokračovať. A tento rok prijalo pozvanie do literárnej kaviarne naše evanjelické vydavateľstvo, o ktorom teda môžeme smelo povedať, že patrí k najstarším vydavateľstvám na Slovensku vôbec. Je to už 127 rokov, čo ponúka knihy nielen s teologickým obsahom, ale hlavne s tým Božím slovom, ktoré má tú transformačnú sílu meniť život človeka. Takže tešíme sa, že predstavitelia tohto vydavateľstva sú dnes medzi nami. Týmto literárnym popoludním nás tiež bude sprevádzať kapela Christianika, ktoré ďakujeme teda už za úvodnú pieseň. Dovolte mi, aby som vám predstavila našich milých vzácnych hostí. V prvom rade človeka, ktorý meral asi najdlhšiu cestu, a je to poľská autorka Lídia Čiž, ktorá je autorkou kresťanských románov, ktoré čerpajú z reálnych príbehov a mnohé z nich sa už stali bestsellermi. Nielen v Poľsku, verím, že už aj na Slovensku a dokonca aj v Nemecku. Takže na Slovensku alebo z produkcie vydavateľstva Tranosius doposiaľ vyšli už jej 2 knihy, Silnejšia ako smrť, a zostáva len nádej s tým, že dnes nás čaká uvedenie knižnej novinky, ktorá vyšla čerstvo z tlače. O Lídii ešte môžeme prezradiť, že je manželkou evanjelického farára a pôsobia v cirkevnom zbore na neviem, či to mesto alebo dedina, ale má čarovný názov, volá sa Visla Marinka. Lídia, vítajte medzi nami. V ďalšom kresle pre hostia sedí prekladateľka, aj keď si myslím, že teda minimálne my, ktorí sme z východného Slovenska, rozumieme poľštine aj na takých 90%, ale ďakujeme teda aj Janke Kovalčíkovej za to, že je tu dnes medzi nami a bude nám tlmočiť. Ďalej medzi nami máme krásnu dámu, Janku Záborskú, ktorá je jazykovou redaktorkou vydavateľstva Tranosius a takisto je takou šéfkou edície kníh Lídie Čiž pre vydavateľstvo Tranosius. A nakoniec máme tu čest privítať medzi nami aj pána riaditeľa vydavateľstva Tranosius a zároveň dozorcu Liptovsko-Oravského seniorátu Petra Gertnera. Dnes sa chceme pozrieť na tú cestu, ktorou tieto knihy prešli od toho prvého podnetu až cez tú jazykovú úpravu, až po vydanie a nakoniec až po tú odozvu, akú majú medzi čitateľmi. Takže možno prvá otázka na Lídiu. Lídia, ako sa vlastne z manželky evanjelického farára stala spisovateľka a taká úspešná spisovateľka? Ja was też wszystkich bardzo serdecznie witam. Cieszę się, że możemy tutaj być. Všetkých vás tu tiež srdečne vítam a teším sa, že tu môžeme byť. Ja przez prawie 30 lat pisałam artykuły do gazet chrześcijańskich. Asi 30 rokov som najprv písala články do kresťanských novín a časopisov. I myślałam, że już będę tylko taką autorką krótkiej formy, ale zdarzyła się przyszedł do mnie taki temat, który jak zaczęłam pisać, to pisałam i ja to nazywam Bożym przypadkiem wyszła z tego książka. A ja to volám taká Božia náhoda, že sa to stalo. Že najprv som písala krátke články a potom som mala možnosť o tejto téme písať viac a vznikol tento román. I to tak pojawiła się, ja nie zamierzałam napisać książki i to naprawdę był taki Boży przypadek, że ten artykuł już by się nie zmieścił w żadnej gazecie. Vlastne to nebol môj plán, ale ja som písala článok, ale tak som sa rozpísala, že vlastne z toho až musela výsť kniha, lebo už by sa to nezmestilo do formátu článku, do časopisu. No a počul Boží hlas, že má stavať archu. A Lídia počula Boží hlas, že má písať knihy. Tak dôverovala Pánu Bohu, że to jest taka dobra cesta. Dokładnie i po tej pierwszej, kiedy to jest mocniejsza niż śmierć, po słowacku silniejszy jako śmierć, potem pytali ludzie, no to co teraz następnego?
No i 2 lata później powstała następna i teraz od tego czasu już co rok jedna. Takže asi ste rozumeli, prvá kniha bola tá silnejšia ako smrť a potom prišli tie otázky, no kedy bude ďalšia a tak to vychádza teraz každý rok nejaká nová. Lídia ukázala teda, že vie písať a čitatelia už teraz si to dožadujú. Tak, i do tego mówią, cały rok czekać i taka cienka książka. Dlho je mi čakať celý rok na tak tenkú knihu. Otázka pre pána riaditeľa Gertnera, ktorý je riaditeľom vydavateľstva, ktoré zaradilo túto knižnú edíciu do svojho publikačného plánu. Získalo licenciu na preklad a vydanie 9 kníh Lidie Čiž. Prečo padlo toto rozhodnutie a vôbec to presvedčenie, že práve knihy poľskej autorky Lidie Čiž patria do edičného plánu Tránovcia. Ďakujem za slovo. Aj ja vás všetkých srdečne tu dnes pozdravujem na uvedení knižnej novinky. Áno, bolo to na začiatku 9 kníh. Dnes sme sa s Lidiou rozprávali, že už to bude plných 11, ktorých má pripravených. Tých 9 kníh to bolo zhruba pred 3 rokmi, keď sme sa prvýkrát stretli. A nechcem povedať, že to bola náhoda, lebo nič v živote nie je náhoda. Nič sa nedieje len tak. A keď sme vo vydavateľstve chystali edičný plán na ďalšie roky, ktoré nás čakajú, tak sme chceli čitateľom priniesť niečo nielen také, z čoho by načerpávali poznatky učenia teologické, ale chceli sme priniesť čitateľom niečo také z toho praktického kresťanského života, ako ľudia reálne tú svoju vieru prežívajú v rámci tých svojich príbehov, z ktorých mnohí môžu neskôr načerpať silu do svojich vlastných životných osudov. Možno niektorí poznáte, niektorí nie, brata farára Libora Bednára. Ten ako vtedajší poverený šéfredaktor vydavateľstva povedal, že v rámci rodiny majú jednu známu, ktorá žije v Poľsku a presne takéto príbehy píše. Shodou okolností je to prepojenie cez jeho manželku Martu a tak sme povedali, že poďme navštíviť Lídiu priamo do Poľska a porozprávame sa o tejto možnosti. No a my sme veľmi radi, že po 3 rokoch našej spolupráce každý rok uvádzame jednu knihu a dnes máme tu česť ju privítať a knihu uviesť v rámci misijných dní tu v Starej Ľubohoni. Ďakujeme pekne. Takže cesta do Poľska nebola meraná márne, ale priniesla svoje ovocie. Janka Záborská ako jazyková redaktorka. Aké sú možno také špecifika prenosu predsa len tej poľskej literatúry do slovenčiny? Má to svoje možno úskalia? Prajem príjemné popoludne všetkým. Tak, ideme takto. Poľština a slovenčina sú veľmi blízke jazyky, pochádzajú zo spoločného základu a tým sú západoslovanské jazyky. A teda majú aj istým spôsobom podobnú slovnú zásobu. Odlišnosti sú samozrejme v špecifických hláskach, ktoré my Slováci len s ťažkosťami vyslovujeme. A to sa týka aj češtiny, aj poľštiny. A zasa na druhej strane prekladateľ, ktorý prekladá knihu, by si mal dať pozor hlavne na významy slov, pretože zasa mohla by nastať kuriózna situácia, keď preloží nesprávne slovo, ktoré je identické v češtine aj v poľštine, alebo v slovenčine a poľštine, alebo v slovenčine a češtine. Poznáme také slova z češtiny, je to vedro a slovenské vedro, alebo v poľštine je to vedro ako záchod vedro? a záchod. Áno. A milosť a láska, áno. Takže to sú slova, ktoré je treba správne uchopiť a to je už vec potom prekladateľa. Ja to už len potom češem.
a dávam tomu takú tú fazónu dynamickú a štilistickú, jazykovú, aby to bolo čitateľsky zaujímavé aj v slovenčine, lebo v poľštine nepochybne je, ale aj v slovenčine, aby to bolo zaujímavé pre čitateľov. Asi toľko. O Janke Záborskej môžeme aj povedať, že učila na Evanjelickej spojenej škole v Liptovskom Mikuláši, ak mám správnu informáciu. Áno. A dokonca zástupkynia riaditeľky. Áno. Slovenský Učila som jazyk. slovenský jazyk, áno. Áno, k tejto spolupráci s Tranosciom vlastne prizval pán farár Ferenčík ešte. A vlastne tak pomalými krôčikmi som sa dostala aj ku knižkám a som vďačná jednak vydavateľstvu a Pánu Bohu, že mi to umožnil. Že mám takúto česť, lebo to nie je to len také jednoduché, je to obrovský záväzok a zodpovednosť. Takže správny človek na správnom mieste. Lídia. Vaša prvá kniha, ktorá bola preložená do slovenčiny, má názov Silnejšia ako smrť. Tak môžeme povedať, prezradiť, že teda z čoho vychádza názov tej knihy. A hlavný hrdina sa volá Radko. A jeho príbeh nejako súvisí s listami, ktoré písal vášmu manželovi. Tak tomu nám môžete prezradiť, že ako spolu súvisia a či mal tento príbeh nakoniec aj šťastný koniec. Lebo my ľudia máme radi aj také šťastné konce. Ja też i to staram się wybierać takie historie, które mają zawsze taki Boży happy end. Naozaj usilujem sa vyberať také príbehy, ktorí majú taký ten Boží šťastný koniec. I czasami ktoś mi opowiada historię, mówię, to jeszcze musi poczekać, żeby Pan Bóg to rozwiązał, bo te końcówki, końce Pana Boga są naprawdę zawsze te najlepsze. A veľakrát mi ľudia rozprávajú príbehy a aby som napísala knihu a ja poviem, ešte to musí počkať, ešte musí prísť ten Boží koniec, lebo on to tak najlepšie vie uzavrieť. I do wszystkich tych książek praktycznie, które napisała, można by dodać jeszcze zrobić drugi tom. A ku každej knihe by sa dalo ešte napísať ďalší zväzok. I one są niesamowite, bo po latach, na przykład po 10, wydarzyło się jeszcze tyle wspaniałych rzeczy, kiedy życie tych ludzi jest zwykle bardzo trudne, a potem się dzieje coś cudownego po 10 czy 5 latach. A je to úžasné vidieť možno po 10 rokoch, ako sa vyvíjal príbeh toho človeka a aké zážitky ešte mal a mohlo by sa o tom zase písať, lebo je to zázračné pozorovať, ako sa ten jeho život vyvíjal. Nasz syn mówi tak, żyj tak, żeby Lidia Czyż nie opisała twojego życia. A môj syn hovorí, žij tak, aby Lidia Czyż nemusela písať o tvojom živote knihu. Bo to są zwykle takie trudne historie, dramatyczne często. Lebo sú to často také ťažké veci, ťažké dramatické príbehy. Niektóre książki są takie i to jest jedna, którą teraz planujemy wydać. A jedna, ktorú teraz plánujeme vydať, je práve z tých ťažkých. To wiele osób mówi, że jej nie potrafi czytać, że jest tak dramatyczna. A veľa ľudí, ktorí už čítali, hovoria, nevedia ju ani čítať ďalej, lebo je tak drama, je v tom, je to také dramatické všetko. Wtedy ja mówię, rzuć tą książką o ścianę i czytaj dalej. A ja poviem, hoď knihu o stenu a čítaj ďalej. Wielu osobom te książki otwierają oczy na różne problemy życiowe. A tie knihy otvárajú ľuďom oči na otázkach rôznych životných situácií a problémov. I tak tak jak było u Radka, zakończenie jest takim Bożym zakończeniem. A aj v prípade tohto Radka to bolo také Božie zakončenie pri jeho príbehu. I czasami pisze do nas, mówi, byliście lepsi dla mnie niż moi rodzice, chociaż niewiele naprawdę zrobiliśmy. A niekedy ešte nám píše a hovorí, boli ste pre mňa lepší ako moji rodičia. Niekedy práve v tých dramatických situáciách aj tak najviac vynikne to zachraňujúce Božie konanie. Takže To właśnie we wszystkich tych książkach właśnie to Boże działanie jest widoczne. Tak vidieť v tých knihách všetkých práve to Božie konanie. Pán riaditeľ, aké sú reakcie čitateľskej verejnosti, evanjelickej verejnosti na tieto knihy, ktoré už sú asi aj 2 roky na trhu? Ako sa vám predávajú?
Zatiaľ som nepostrehol negatívnu reakciu. Čiže môžem Nikto povedať, nehodil že... knihu o stenu. Nie, zatiaľ nie, aj keď poviem, že posledný taký aktuálny prípad som mal priamo na našej tohtoročnej dovolenke, kedy si knihu Zostala len nádej zobrala na čítanie moja manželka a veľakrát mi potom ráno rozprávala tie ťažké príbehy a povedala, že je rada, že ju číta na dovolenke v čase oddychu. Ale reakcie sú veľmi pozitívne. Naši čitatelia veľakrát oceňujú to, s akou ľahkosťou a takým jednoduchým štýlom Lydia svoje príbehy píše. A pritom všetky tie príbehy nesú veľmi, veľmi hlboké posolstvo. Mnohí nám píšu, som si tu aj poznačil niektoré poznámky, že našli v príbehoch povzbudenie do ťažkých životných chvíľ, ktoré oni sami prežívali. Iní z nich znovu objavili svoju vlastnú vieru dokonca. Niektorí, opäť tu mám poznámku, že získali odpovede na svoje vlastné otázky, ktoré Pánu Bohu kládli a niekedy sa tak s Pánom Bohom nie vždy vedeli stotožniť s jeho plánom, ale cez tieto knihy pochopili, že tie Božie plány sú predsa len tie najlepšie. A tak, ako som vravel, že v konečnom dôsledku všetky tie texty alebo tie príbehy, ktoré naši čitatelia vnímajú, sú pre nich darom. Aj keď sú ťažké. Ale sú pre nich darom a takým povzbudením do ďalších dní, ktoré niekedy sú síce ťažké, ale s Božou prítomnosťou sa dokážu zvládať veľmi jednoducho a ľahšie. A seniorka, fararka Katka Chudaková, ona to przeczytała, była w Liptowskim Mikulaszu na promocji i tak ją to poruszyło, że przyjechała do Malinky s celým autobusem ľudí. Mali sme aj skúsenosť, kedy pani Katka Hudaková, seniorka z Liptova, prišli vlastne na základe toho jej dojmu z tej knihy, ako bola s tým dotknutá, tak priviezla vlastne celý autobus a prišli k nám do Malinkej, do zboru. I už bola 2 razy. A už 2-krát nás navštívila, že naozaj to bolo pre ňu veľmi silné. Takže vlastne tie knihy píšu nové príbehy, nové priateľstva, nové vzťahy. To je krásne, keď toto literatúra robí. Dokładnie tak. Áno, presne tak. Takže k tým ľuďom, ktorí knihy vaše prečítali a veľmi dôsledne určite patrí aj jazykový redaktor, lebo sama túto prácu robím, tak viem, že to sú texty prečítané na 2-krát, 3-krát. Niekoľkokrát, Niekoľkokrát. aj viac. 100-krát. Aha, tak. Ktorá Aj viac. z týchto kníh vás možno zaujala najviac doposiaľ, alebo nejaká pasáž, nejaký moment? Nielen ako pracovne, ako redaktorku, ale ako čitateľa. Každá je na niečom inom postavená a keďže tu máme takú tému archy a rodiny, tak mňa možno téma rodiny práve. Tá je taká veľmi citlivá aj v prvých 2 knihách, aj v tejto 3, ale vždy nejakým iným spôsobom. Dovolím si odcitovať tu z tohto vášho biltenu, z nášho biltenu, slova pána biskupa Mihoča. Rodina je prvou malou archou, kde sa učíme, čo znamená kráčať spolu s Bohom a navzájom sa niesť. Tak by to malo byť, ale žiaľ, nie je to tak. Vždy nenesieme sa, vždy jeden druhého a niekedy šliapeme po sebe a ubližujeme si veľmi. A mňa ako matku práve doslova ohromilo v týchto prvých 2 knihách silnejšia ako smrť a zostala len nádej, práve bezmocnosť detí voči brutalite svojich rodičov. To sú tak úžasne silné príbehy, že ja som sa spamätala, že mi tečú slzy po tvári a čítam a príbeh ma tak vtiahol, až som musela povedať stop, veď ty máš pracovať, nie si užívať
alebo prežívať a nechať sa emocionálne vtiahnuť do nejakého príbehu. Takže rodina, ktorá by mala byť tou povzbudzujúcou, a takú rodinu má práve hrdinka tej 3. knihy Nič na preclenie, ktorá sa rozhodla vďaka rodine, vďaka podpory všestrannej, vďaka láskavému prístupu rodičov, aj širšieho okolia, rodinného, aj blízkeho, rozhodla sa urobiť niečo a vyťažiť maximum z tohto harmonického rodinného zázemia a urobiť niečo nie pre seba, sebecky, ale pre iných. A sila osobnosti, to je to, čo ma zaujalo nielen u tej 3. hrdinky, ktorá vychádzala z tých pozitívnych pomerov, ale hlavne u tých hrdinov, u Nadi a u Radka, ktorí sa museli vysporiadať naozaj s veľmi ťažkým údelom a nakoniec dokázali vytvoriť svoje vlastné harmonické rodiny, nie podľa vzoru tých, z ktorých vyrástli. A to nemohli sami od seba bez práve toho spomínaného Božieho riadenia. Tak aj to nám naozaj je požehnanie milosťou, ak je rodina tým bezpečným korábom, aký vytvorila aj Noé pre svojich synov a pre svoju rodinu. A my vieme, že také pekné manželstvo, také harmonické žije aj pani Lídia so svojím manželom a že sú to ľudia, ktorí chodia s Bohom, tak ako chodil Noé. Ale predsa ani vám sa nevyhli tie dramatické búrky, tie prívalové dažde, keď sa otvorila tá práhlbina. Ja viem, že minimálne v poslednom období ste prešli 2 takými skúškami, ktoré nakoniec skončili tou vetvičkou nádeje. Tak možno keby sme to mohli spomenúť. Myslím, že počas covidu ste prežili ťažké obdobie. To było od roku 2019 przez praktycznie 2 lata. Áno, od roku 2019 až 2 roky. Mój mąż miał najpierw operację pęcherza, potem dostał udaru niedokrwiennego mózgu i mówił tylko 2 słowa. Takže môj manžel mal nedokrvený mozog, predtým mal operáciu slepého čreva a dokázal potom po tej porážke vlastne povedať len 2 slova. Rehabilitacja, która trwała pół roku. A potom nastúpila rehabilitácia polročná. Bardzo dużo ćwiczeń, bardzo mozolnych. W sanatorium był 3 miesiące. 3 mesiace bol v sanatóriu, musel rehabilitovať, veľa cvičiť. Wyszedł i w tym momencie wybuchł COVID. A potom, keď vyšiel z toho sanatória, začal COVID. Zachorowaliśmy oboje bardzo ciężko i wylądowaliśmy w szpitalu. A obidvaja sme ochoreli, mali sme ťažký priebeh, museli sme byť v nemocnici. I Leszek jako powikłanie dostał zapalenie rdzenia kręgowego. A ešte manžel dostal vlastne zápal koreňa miechy. Przestał mówić, przestał chodzić. Čiže už nerozprával, potom prestal chodiť. I niedawno jeden z lekarzy powiedział, że Leszek, są tylko 2 osoby na świecie, które po covidowym zapaleniu rdzenia kręgowego wyszły z tego i żyją normalnie. A lekár mu povedal, že vlastne sú už len 2 ľudia, ktorí po tých všetkých chorobách a potom zápale a po covide z toho vyšli. Jedna kobieta w Stanach i Leszek. A že to je jedna žena v Amerike a Lešek, môj manžel. Pół roku później miał operację serca. A potom ešte o pol roka neskôr mal operáciu srdca. I wszystko to mogło spowodować, że albo by zmarł, albo byłby niesprawny. A vždy bol v ohrození života, alebo že sa niečo nepodarí a nebude môcť chodiť, alebo čokoľvek. Ale Pan Bóg za każdym razem dokonywał cudów i Leszek po 1,5 roku wrócił do pracy. Ale vždy za každým Pán Boh urobil zázrak a po pol roku sa Lešek vrátil späť do práce. Akurat otwieraliśmy nasze nowe centrum parafialne. A práve vtedy sme aj otvárali náš nový zbor. Więc widzimy to Boże działanie, te Boże cuda. A naozaj vidíme tie Božie zázraky a jeho konanie. I też to, jak nas kształtuje, jak nas uczy zaufania. A aj ako nás tvaruje a učí nás dôverovať mu.
I w ostatnim czasie, w ostatnich 4 miesiącach mieliśmy też bardzo trudny czas. A posledné 4 mesiace sme mali tiež ťažké obdobie. Mój szwagier w Stanach Zjednoczonych ma 47 lat i ma 4. stadium raka krtani. Mám švágra v Amerike a má vlastne 4. štádium rakoviny. Siostra ma i szwagier mają niepełnosprawnego syna 21-letniego, który też musi mieć operację, bo rosną mu guzy na nerwach. A majú 21-ročného syna, ktorý tiež je zbavený svojej právnosti a tiež mu rastú nejaké nádory. Mój tato i moja teściowa byli przez 2 miesiące w szpitalu w tym samym czasie. V tom istom čase bol môj otec aj svokra v nemocnici. W bardzo ciężkim stanie. Tiež mali veľmi ťažký stav. I nasza wnuczka, która się urodziła 2 lipca, przedwczoraj miała operację, bo miała 2 torbiele na języczku. A naša vnúčka, ktorá sa narodila v júli, už musela mať vlastne pred 2 dňami tiež operáciu, mala niečo s jazykom. Jeszcze jest w szpitalu, więc Že ešte je v nemocnici to babetko. wszystko razem. To všetko naraz sa dialo. Ale Pan Bóg przeprowadza nas przez to wszystko i widzimy, że dokonuje cudów. Ale Pán Boh nás vždy cez to všetko prevádzal a previedol a my vidíme, že On robí zázraky. I pomimo tych burz, pomimo tych trudnych chwil, wierzymy, że On jest Bogiem dobrych zakończeń. A aj napriek všetkým týmto ťažkým skúškam, búrkam, my vieme, že On je Boh dobrých koncov I z tej arki nas wyprowadza. a že nás vyvedie aj z tej archy. Že prišla tá súš, na ktorej archa pristala. Tak to sú tiež také námety možno na knihu, takú autobiografickú. Ta jedna jest to, co było z moim mężem, jest opisana, nie zawsze świeci słońce. Je aj to už v knihe, nevždy svieti slnko. I to jest w formie pamiętnika, Je to taká forma denníka, pamätníka, żeby opisać to, co było, pokazać Boże działanie. kedy som písala a opisovala to všetko, čo sa dialo a chcela som vždy ukázať na to Božie konanie. I są tam też ćwiczenia, które mój mąż wykonywał po udarze, bo wiele osób do mnie dzwoniło i mówiły, ktoś tam moi bliski miał udar, co teraz robić? A opísala som tam veľa aj takých tých cvičení, ktoré musel manžel cvičiť, aby mohol znovu rozprávať, chodiť. Lebo veľa ľudí sa ma pýtalo, že tiež niekto v rodine mal niekto porážku a že čo má robiť, ako cvičiť. Nawet ojciec jednej z najbardziej znanych polskich aktorek dzwonił do mnie i mówi, co teraz mamy, gdzie mamy się udać, co mamy robić. Więc to jest też taki poradnik dla ludzi. Takže je to aj také poradenstvo v tej knihe pre ľudí, lebo volal mi aj nejaký otec známej herečky v Poľsku, že tiež čo majú robiť, keď má niekto v rodine taký problém. Takže je to aj taká praktická pomoc pre ľudí, Taká ktorí príručka. prechádzajú niečím podobným. Tak napriek týmto ťažkým veciam, ktoré sú až neuveriteľné vo vašom zbore, aké prebudenie, dá sa povedať, vo Výsle Malinke, že vy ste postavili kostol a najskôr pôvodne ste teda mysleli, že bude veľký a odrazu zistili, že je malý, že tam prichádza toľko ľudí a možno aj o tom nám povie Lídia ešte viac, takže naozaj, aj keď sa nám zdá, že Pán Boh mlčí, že je ďaleko, ale On v skrytosti pracuje na tých nových začiatkoch, ktoré prídu. Janka Záborská, otázka pre vás, že možno keby si nám tak otvorili také trošku pozadie tej práce, spolupráce medzi autorom, prekladateľom a jazykovým redaktorom knihy. Ako vyzerá? No, po týchto slovách, ktoré Lidka práve povedala, samozrejme, že chcem v prvom rade jej poďakovať. Ďakujem za úžasnú dôveru. Ďakujem, že máš silu písať a píšeš úžasné príbehy. Takže ďakujem za dôveru, ktorou nás obdarúvaš, pretože keď nám zveríš knihu, to ako keby si svoje dieťa poslala na internátnu školu veriac, že ho neznehodnotia tam, že bude obohatené a že bude môcť ísť ďalej do nového sveta, do nových súvislostí. Takže asi tak to je.
No a aká je spolupráca? Samozrejme, že na začiatku sú to rozhovory, také vstupné, kde si nastavíme nejaké pravidlá. Potom prichádza na rad prekladateľ, ktorý sa pustí s vervou do práce a prekladá a posiela mi a teda funguje nejaká mailová komunikácia, telefonovanie a ak treba, tak opätovný osobný rozhovor a pre mňa to je čítanie a čítanie a čítanie. Niekoľkonásobné, pretože kým sa dostaneme na koniec knihy, tak ja potrebujem znova od začiatku začať a ešte raz to prečítať a ešte raz. A sú to stále moje oči, ktoré čítajú, takže potom už sú náchylné aj prehliadnúť niečo. Takže potrebujem aj trošku pauzu a zasa pokračovať ďalej. Samozrejme, že pred finálom, pred finišom prichádza človek, ktorý to celé dá do knižnej podoby, ktorý to zalomí, teda znova prichádza čítanie. A ešte pred finišom je tu už spomínaný pán farár Bednár, Libor Bednár, ktorý zastreší teologickú terminológiu, pretože on je fundovaný človek zase na toto a tá terminológia nemusí byť vždy jednoznačná v poľštine a v poľskej krajine a na Slovensku, takže on sa postará o toto. No a samozrejme, že v neustálom kontakte sme s pánom riaditeľom, pretože on je aj taký styčný dôstojník, aj na všetko dohliada a bdie nad nami a keď treba usmerní nás, popoženie a termín stanoví, aby sme teda rešpektovali zase to, čo je treba v rámci vydavateľských termínov. Takže ďakujem aj pánovi riaditeľovi aj za to, že to môžem robiť, že ma ešte trpí. Takže naozaj pre nás čitateľov je to dobré počuť, lebo to vyzerá niekedy tak jednoducho, že mám knihu, ale že aký je obrovský ten balík práce za tým, čo tomu predchádzalo, že je to tímová práca mnohých ľudí, takže naozaj, keď človek berie tú knihu do rúk a keď toto vie úplne inak, sa na knihu pozera. Takže ďakujeme aj pánovi riaditeľovi za to, že nám Ja som len chcel prináša doplniť, že dobré nikdy knihy. som netušil, aké je dôležité vedieť uvariť dobrú kávu. Tranosci ju vedia dobrú uvariť? Tranosci ju vedia, áno, lebo mávame také pravidelné ranné porady s kávičkou a tam sa to celé melie a sú naozaj pravidelné, všetci musíme byť dochvíľní, lebo on je dochvíľný, takže a kávička je fajn. Takže tak to má byť. Ja mám zadaleko na tom káve. No to hej. No, nechodí Lídia. Preto je tu Archa Café, kde si ju môžete spoločne dať teraz. Pán riaditeľ, možno otázka. Vy ste aj dozorcom Liptovsko-Oravského seniorátu, ktorý je súčasťou tej krásnej spolupráce, ktorá sa začala možno medzi vašim seniorátom a Výslou Malinkou, že tam vycestovala skupina farárov. Ako hodnotíte túto cezhraničnú spoluprácu poľsko-slovenskú? No úžasne. Viete, ja sa vrátim tie 3 roky dozadu, keď sme prvýkrát navštívili Lídiu, tak ja som mal takú predstavu, že idem do nejakého malého poľského zboru. Viete, ako my máme tie predstavy, my si o sebe myslíme, že my na Slovensku sme pupok sveta, u nás je všetko najlepšie a máme najlepšie chrámy a najlepšie programy a všetkých spolupracovníkov. A zrazu sme zaparkovali pred úplne novým centrom. A ja sa priznám, že mne padla sánka. A keď sme potom vošli dovnútra a Lídia s manželom nám rozprávali ten životný príbeh, ináč to bola vtedy tá 9. kniha a sme vraveli, že ju budeme postupne chystať, ale musíme ľudí navnadiť cez tie prvé knihy, ale teraz nejak tak tuším, šípim, že asi to všetko preskočíme a pôjdeme rovno na ten váš príbeh v ďalšej edícii, teda v pokračovaní. Ale to vrátim sa k tej Výsle Malinke. No bolo to úžasné vidieť, čo všetko dokázali na zelenej lúke vybudovať. Z úplne malého kostolíka, ktorý bol súčasťou farského úradu, vzniklo nádherné misijné centrum. To misijné centrum má
suterén, kde sú miestnosti podobné tejto, ale v modernom štýle. Tie miestnosti sa medzi sebou dajú rozdeliť, predeliť. Je tam miesto pre stretávania starších, mladých, detí, mamičky, rodín. Robia sa tam tie ranné čítania, ranné modlitby. A potom sa vám otvoria zrazu dvere do toho chrámu, kde vás prekvapí nielen ten moderný štýl, ale vás prekvapí to, že keď vám ukazujú fotky a videá z tých svojich stretnutí, tak je tam vždy veľmi veľa ľudí, ktorí majú záujem. Sú tam miestnosti na simultatívne preklady. Keď tam prídu zahraniční hostia, tak dostanú na uši sluchadlá a každý sa cíti ako doma. Bol som, teda poviem osobne, ja som bol vtedy veľmi úžasnutý. A keď sme sa vrátili naspäť, tak som stále rozmýšľal nad tým, že to stojí za to, aby sme aj my, tak poviem ten hrdý Liptovsko-Oravský seniorát, mali dotyk možno práve s tou misijnou prácou, ktorá prebieha práve vo Visle, cez týchto úžasných ľudí, ako je Lešek a Lídia. No a zorganizovali sme návštevu, ja teraz pozerám v publiku, je aj náš bývalý senior Stano Grega, a ja by som ho rád pozval, možno tu, teraz medzi nás. On už bol vo Výsle Malinke spolu so sestrou seniorkou 2-krát, možno 3, tak aby povedal zo pár slov, aby ako on prežíval tento príbeh a túto návštevu. Každopádne ja potom chcem uzavrieť tým, že dnes budeme uvádzať knihu Nič na predslenie. Tá kniha hovorí o hraniciach, o tom, ako Biblia prekonávala hranice. A práve aj cez túto spoluprácu s týmto cirkevným zborom v Poľsku sme zistili, že schengenské hranice, ktoré sa pre nás všetkých otvorili, sa pre kresťanov otvorili už dávno predtým. A otvorili sa tým, že či v Poľsku, či na Slovensku, alebo v inej krajine, tie kresťanské spoločenstvá žijú spoločnú vieru, spoločného Boha, na rovnakých modlitbách, na rovnakých rozhovoroch. A že táto spolupráca, hoci je cez hranicami, prichádza vždy včas a dokáže každého vždy v pravú chvíľu posilniť a povzbudiť. Takže možno práve teraz, Stano, skús povedať, aký si ty mal dojem z tej návštevy. Že s tým som nerátal, že ja budem rozprávať, ale dobre. Ja poviem, že ja príbeh Visly Malinky minimálne raz v mesiaci niekomu spomeniem, pretože pre mňa už je skutočne od tej korony, od začiatku veľmi inšpiratívny. Ja som tam bol 3-krát, prvýkrát v podstate, keď v Čechách a na Slovensku bolo všetko zatvorené. Takže ja som sa tam dostal vlastne tesne okolo posviacky. A ten príbeh, je tam veľmi veľa, ja ani neviem, čo by som skôr povedal. Ten zbor žije úplne ináč, žije podľa mňa tak, že tí ľudia túžia po tej zmene, túžia po záchrane a povedali si, že chcú všetko preto urobiť. A urobili to, že zmenili nielen tú budovu, zmenili možno aj poriadok služieb Božích, celý štýl, ale to nie je len vec možno, ktorú dnes chce farár, ale je to úžasné, že táto služba, ktorú Lešek za tie roky, čo je tam urobil, že pre ňu sú nadšení aj títo ľudia, ktorí sú v zbore a dokonca poviem, že pre mňa bolo úžasné, že keď on bol v nemocnici, bol chorý, zastupoval tento cirkevný zbor brat biskup a že to vedenie zboru jednoducho vždy túžilo po tej zmene a mali mnohé debaty aj s bratom biskupom vtedy a boli nadšení a ja túžim potom aj našich biskupov tam zobrať, lebo ja keď som boli sme tam skutočne aj s farármi, aj s našim cirkevným zborom. Môžete si to nájsť aj na YouTube, Visla Malinka. Pre mňa veľmi, veľmi inšpiratívne v mnohých veciach. Hlavne v tej túžbe, že poďme robiť niečo, aby ľudia boli zachránení. Lebo to je kľúčové. My podľa mňa tomu, čo u nás robíme na službách Božích, prestávame už rozumieť a poviem, že mám pocit, že toto vnímali aj oni a Lešek v podstate vnímal to, že potrebujeme to zmeniť, potrebujeme to inač a že vždy budú možno aj ľudia, ktorí sú tradiční a im bude ľúto možno, že je to niečo nové, ale keď tam prídete, vidíte, že ten zbor rastie. Tam sú mladé rodiny proste s kočíkmi, s malými deťmi a veľmi sa z toho teším. Pre mňa skutočne
neviem, či vôbec v Európe bol postavený kostol v Korone. Hej. A je to krásne. Keby ste to videli zvonku, možno poviete, že to je nejaký Lidl, že to nie je, hej, tu vidíte možno fotky, hej. Takže je to skutočne nádherný priestor, úžasne vybavený, moderný, svetla, zvuk, kamery a vidíte, že je plný. To je kľúčové. Keď som tam bol prvýkrát a s Veškom som rozprával, tak sa pýtam, že a naplníte to? A on mi vtedy povedal, no budeme sa modliť. Keď som tam bol už druhýkrát, tak vtedy mi povedal, že jediný problém máme, že sme to postavili malé. A toto je aj moja túžba, aby sme možno my stavali úplne iné veci a hlavne to nie je len o tej budove. Tam je o tých ľuďoch, o tej ich túžbe, o tých ich modlitbách, o tom, čo chcú. A tie príbehy, ktoré sú v tých knihách, viete, je veľa kresťanských románov, ale v tých knihách je úžasné to, že to nie je vymysel. Že to nie je príbeh vás nejako namotivovať, že ja si vymyslím krásny príbeh, ale že to sú väčšinou opísané skutočné príbehy, ktoré nás môžu natchnúť, ako tí ľudia zápasia, žijú, bojujú a sú to veľmi silné príbehy. Takže preto sa teším, že budú vydané všetky knihy. A ďakujeme za to. Vydavateľstvo Trancius to má v rukách. Takže ďakujeme za túto inšpiráciu z Vyslí malinky a teraz poprosíme kapelu Kristianika o pieseň, ktorá bude takou predielovou medzi uvedením novej knihy Nič na predslenie. Keď duša preniknutá slnečným lúčom pozrie sa hore a oči zatvorí. Pocíti, že všetko dá sa v Bohu tom, pre koho život môj celý zahorí. Duša preniknutá slnečným lúčom pozrie sa hore a oči zatvorí. Pocíti, že všetko dá sa v Bohu tom, pre koho život môj celý zahorí. Som tvoje dieťa, ty otec môj, stvorený pútnik na obraz tvoj. Svietiš na cestu večným svetlom, hlavu pomazávaš olejom. Búrkou však prechádzam s nádejou, že raz tam budem stať pred tebou. Život poznačený milosťou, srdce mi zažiari radosťou. Mocný Boh, láska tvoja svetom hýbe, premieňa životy, láme okovy. Pozdvihne dušu, čo žije v pochybe. Nech klíči rastie a srdcia obnoví.
dieťa, ty otec môj, stvorený pútnik na obraz tvoj. Svietiš na cestu večným svetlom, hlavu pomazávaš olejom, búrkou však prechádzam s nádejou, že raz tam budem stáť pred tebou. Život poznačený milosťou, srdce mi zažiari radosťou. Svietiš na cestu večným svetlom, hlavu pomazávaš olejom, búrkou však prechádzam s nádejou, že raz tam budem stáť pred tebou. Život poznačený milosťou, srdce mi zažiari radosťou. Ďakujeme Christianike tiež za ten odkaz, že aj keď prechádzame búrkami, ale prechádzame s nádejou, ktorú máme v Bohu. V tomto momente sa dostávame do teraz takej záverečnej časti dnešnej literárnej kaviarne, kedy by sme mali uviesť na knižný trh novú knižnú novinku Lídie Čiž, Nič na predslenie. Ide o úplne možno inú tému, o príbeh z čias komunizmu, kedy bolo pašovanie Biblií do krajín východného bloku takým odvážnym a zároveň riskantným činom a tiež prejavom takej veľkej dôvery voči Pánu Bohu. Podobne ako Noé musel dôverovať po svojej dobe, vo tej úlohe, ktorú on mal, tak takisto kresťania, ktorí sa venovali tomuto naozaj riskantnému činu, tak sa museli spoliehať na to Božie vedenie. Lídia, prečo práve táto téma? W roku chyba 2016 przyszli do mnie panowie z misji Open Doors i powiedzieli, że wiele osób zna historię brata Andrew opisanej w książce Boży Przemytnik, ale niewiele osób wie, że było dużo ludzi, którzy robili to w Polsce, w Czechosłowacji i na Ukrainie. Asi v roku 2019 prišli za mnou bratia z americkej misijnej spoločnosti Open Doors a hovorili mi o tom, že mnoho ľudí pozná príbeh brata Andrewa, ako pašoval Biblie, ale mnoho nevie o tom, že vlastne takíto pašovatelia boli aj v Československu, v Poľsku, na Ukrajine. I powiedzieli, że te osoby mają już 80-90 lat, oni nagrali ich świadectwa i chcieliby, żebym to opisała. A oni vlastne nahrali ich svedectva, tých ľudí, ktorí už mali vtedy 80 rokov a poprosili ma, aby som teda ja to napísala. Ja to spisałam jako opowiadania, ale oni rok później powiedzieli, że chcą to jako powieść. Takže ja som to spísala ako také príbehy, ale oni prišli o rok za mnou a chceli by z toho mať ako jeden román. I to było strasznie trudne, bo jak połączyć ludzi, jeden był z Trzyńca, drugi z Głubczyc, trzeci z Białegostoku. A pre mňa to bolo náročné, lebo tie príbehy boli z rôznych miest, Třinec, Głubčice, Białystok. A ako som to mala spojiť do jedného? I pomyślałam, trzeba tam też dać duży rys historyczno-społeczny, żeby ludzie nie pytali, no ale czemu oni sobie nie kupili Biblii w księgarni albo w internecie? A chcela som tam dať ešte niečo také aktuálne, lebo mohli by sa ľudia spýtať, no a prečo sa nekúpili Bibliu v knihkupectve alebo na internete? I pomyślałam, kto nie zna historii, Amerykanie nie znają historii. Tak som si pomyslela, dobre, kto nepozná naše dejiny? No tak asi Američania nebudú vedieť.
I to ja te historie połączę w ten sposób, że do Polski przyjeżdża Amerykanka i oni jej to opowiadają. Takže som si vymyslela, že ja tie príbehy spojím tak, že akože do Poľska prišla nejaká Američanka a ona počúva tie všetky príbehy a oni ich rozprávajú a ja o tom napíšem. Ale ponieważ wszystkie osoby w tych książkach są prawdziwe, Amerykanka też musiała być prawdziwa, znałam taką, która w latach 80. przyjechała do Polski. A keďže tie všetky príbehy tých všetkých osôb boli skutočné, tak aj tá Američanka mala byť skutočná. A ja som vtedy poznala len jednu Američanku žijúcu v Poľsku v tých 80. rokoch. I zapytałam ją, czy się zgodzi, żeby użyć jej biografii troszeczkę do książki. Tak som ju oslovila a spýtala som sa jej, či môžem použiť trošku z jej života, z jej autobiografie a použiť ako keby ju v tom príbehu. I Pan Bóg mnie ogromnie zaskakuje przy pisaniu tych książek, ale to było największe zaskoczenie ever, bo okazało się, że ona przyjechała do Polski szmuglować Biblię. No a Pán Boh veľmi ma vždy prekvapí pri písaní tých kníh a toto bolo prekvapenie že najväčšie, lebo naozaj som zistila, že vlastne tá Američanka do Poľska prišla práve z tohto dôvodu, aby pašovala v tom czase Biblię. Ja myślałam, że ona do misji muzycznej przyjechała, bo śpiewała w zespole Deo Decima. A ja som vedela iba, že spieva v chore Deo Decima a že vlastne ona je spevačka. I potem jeszcze inne osoby, które znałam, pytałam, szmuglowałeś Biblię? A oni mówili, ja tak, albo ja nie, ale ktoś tam. I tak pozbierałam te wszystkie historie. Takže odtedy už som sa veľa ľudí pýtala, že aj ty si pašoval Biblie a mnohí povedali, že áno, alebo nie, ja nie, ale poznám iných a potom som vlastne zozbierala tie príbehy tých ľudí. Takže opäť skutočné príbehy a jedna kniha, ktoré sa tí komunisti strašne báli, teda tej Biblie sa báli. A my tu máme aj taký jeden kufrík, ktorý nejako s tou knihou súvisí. Lidia, ako súvisí tento hrcavý kufrík? To już tą jest knihą. właśnie stary, on jest na tej ilustracji, na okładce. To je ten istý kufor, čo je aj na obale knihy. I między innymi w takich kufrach oni to szmuglowali. A práve v takejto batožine to pašovali. Ale to celnicy znali, to było bardzo, bardzo prosty sposób, zbyt prosty, szybko to odkrywali. Toto bolo veľmi jednoduché a colníci na to hneď prišli. Więc musieli znajdywać inne sposoby. Szczególnie trudno było przemycić te Biblie albo konkordancje biblijne z Polski albo z Czechosłowacji do Związku Radzieckiego. A teda museli prísť na iné spôsoby, ako prepašovať Biblie alebo konkordancie biblické z Poľska alebo z Československa a najťažšie to bolo do Sovietskeho zväzu prepašovať. Tam nie można było jechać samochodem, tylko pociągiem. Pretože tam sa nedalo prejsť autom, ale iba vlakom. A celnicy znali wszystkie kryjówki w wagonie. A colníci už poznali všetky tajné skryše vo vagónoch. Ale ludzie mieli różne sposoby, ja to właśnie opisuję. Temu szukałam wiele osób, które to robiły, żeby za każdym razem był inny sposób. A ľudia našli rôzne spôsoby a ja som sa snažila nájsť čo najviac rôznych spôsobov a ľudí, ako to robili a o tom je aj tá kniha. I nawet jak już książka się ukazała, kilka lat później na X-Campie w Śmiłowicach podszedł do mnie celnik, który pracował w Czechach, w czeskim Cieszynie i on umożliwiał na przykład, on wiedział, kiedy będą szmuglowane Biblie i on pomagał tym przemytnikom. A stalo sa mi, že už aj keď kniha vyšla a boli sme v Miloviciach na takom festivale a tam som o nej rozprávala, že za mnou prišiel colník, ktorý sa vlastne priznal k tomu, že v Českom Těšine vlastne pomáhal tým pašovateľom Biblii, že on už vedel a na schvál prehliadal tie skryše. I opowiedział świetny jeszcze przykład o trumnie, więcej wam nie powiem, ale w polskiej wersji tego nie ma, jest tylko w słowackiej. A poviem vám vlastne, on mi to rozprával, keď už poľská kniha bola vydaná a ja vám veľa nechcem prezradiť, lenže v poľskom originále tej knihy tento príbeh nie, ale v slovenčine sme ho už doplnili a rozprával mi tam taký príbeh o truhle.
Ja mam ogromny szacunek do tych osób, które to robiły. Były takie, które mówiły, zrobiłem to raz i nigdy więcej. To był tak ogromny strach, tak ogromna obawa przed tym, żeby szmuglować nawet jedną Biblię. Moja rodzina też była w to bardzo zaangażowana. A ja si veľmi vážim takýchto ľudí, ktorí povedali, aj keď len jeden kus, len raz v živote, ale bola to naozaj obrovská obava a strach, a že sa na to dali. A aj moja rodina v tom bola aktívna. Ponieważ mój dziadek był księdzem, mój tatuś był księdzem i tam ciągle jakaś literatura była na strychu. A u nás aj detko, aj otec boli farári a stále sme mali nejakú takúto literatúru. Potem właśnie przy pisaniu też uświadomiłam sobie, to zawsze były szmuglowane Biblie. A vlastne až keď som písala knihu, som si uvedomila, že tie Biblie sa k nám vždy vlastne len prepašovali. A Marta Bednarowa, bo to jest sestrnica mojej mamusi. A pani Marta Bednarová je sestrnica mojej mamy, už sme ju spomínali. To u naszych moich pradziadków, jej dziadków też ciągle tam w Gródku, w Hradku nad Olszy, ciągle też tam były przemycane Biblie. A vlastne práve v tom Hradku nad Olši, kde sme vyrastali spolu, tak tam tiež vždycky pašovali Biblie k nám. Takže človek je tvor vynaliezavý a kreatívny, takže aj v tomto prípade sa to ukázalo, že teda našli si ten spôsob s Božou pomocou, ako to dostať na tie miesta, kde potrebovali. Pán riaditeľ, aké miesto v edičnom pláne Tránoscia má tento typ knihy? Ako zapadá do toho edičného plánu? No, ja som presvedčený, že do edičného plánu Tránoscia v jeho 127-ročnej tradícii takéto knihy majú svoje neodmysliteľné miesto. Myslím si, že aj úlohou Tránoscia je ukázovať ľuďom, že viera v Pána Boha to nie je len teória, že viera v Pána Boha má reálny základ. Tránoscius mnohí poznáme cez bohoslužobné knihy, teologické knihy. Áno, tak ako som už povedal v tom úvodnom vstupe, sú to všetky veľmi dôležité publikácie pre hĺbku našej viery, nášho evanjelicko-kresťanského spôsobu života. Ale skutočné príbehy, aké sú napríklad opísané aj v týchto knihách, nám všetkým môžu ukázať, ako sa viera prejavuje v každodenných, konkrétnych situáciách. Nie len pri našich radostiach, pri pocitoch šťastia. Častokrát je to pri našich bolestiach, pri našich stratách a veľakrát aj pri našich odpusteniach. Tak by to malo byť, lebo si myslíme, že takéto knihy pomáhajú čitateľom a vlastne nám všetkým nájsť v tých osudoch iných skutočnú podstatu viery. Nájsť živého Boha, ktorý koná v životoch nás všetkých. A v tom je, myslím, že prínos aj po tých 127 rokoch, ktoré má Tránoscius za sebou. A veríme, že ešte bude mať aj pred sebou. A vidíme v tom veľký význam a takú kontinuitu, také nadväzovanie na tú tránosciovskú tradíciu, ktorý už 2. storočie prináša literatúru práve s tým duchovným premostením a s tým duchovným presahom. A my sme vďační každému jednému, ktorý s nami aj na tomto type literatúry spolupracuje. Ďakujeme, dámy. A verím, že aj vy všetci, keď sa zahlbíte do týchto stránok kníh, tak potvrdíte slova, že áno, aj tieto knihy patria do edičného plánu a do posolstva, ktoré prináša Tránoscius, prinášať vieru nie ako teóriu, ale ako reálny základ života. Slúži potlesk. A určite je to aj taká podsta pre tých veľkých mužov viery, ktorí stáli pri Tránosciu, pri jeho založení. Či to bol Jur Janoška, či to bol
pán redaktor Pavel Tomka, či to bol šéf-redaktor Šenčel, alebo Jan Bakoš, ktorý nakoniec zomrel popravený nacistami, že všetko to boli ľudia, ktorí vedeli, čo znamená riskovať pre Božiu vec a boli ochotní za to platiť vysokú cenu, takže je to aj vlastne taká podsta aj pre nich. Táto kniha, ja teraz poprosím pána riaditeľa, teda aby uviedol knihu do života oficiálne. Ja som sa ho pýtala, či bude šampanské, tak povedal, že nie, že tak ako býva dobrým zvykom, že knihy Tranostia sa uvádzajú Božím slovom. Takže, pán riaditeľ, aké Božie slovo si vybral? Opäť mám túto česť, ďakujem veľmi pekne, ak dovolíte, ostanem sedieť. A už je taká tradícia, keď sme pred pár rokmi vstúpili do Tranostia pod novým vedením, tak sme si povedali, že každú knihu, ktorú vydáme a budeme ju uvádzať a budeme ju môcť uvádzať aj do knižného života v takomto spoločenstve veriacich, tak budeme ju uvádzať slovom Božím z Biblie. Pre dnešný deň som vybral text z 2. listu Timoteovi a je napísaný v 2. kapitole na konci 9. verša. Píše sa tam, slovo Božie nie je v okovách. Amen. A ja to trošku vysvetlím. Stretli sme sa dnes teda pri uvedení knihy Nič na preclenie. Už samotný názov pôsobí tak trošku paradoxne, ako keby na hraniciach nebolo čo skrývať. A pritom práve za týmito slovami sa skrývajú chvíle, ako Lidia povedala, napätia, strachu, ale aj odvahy, viery, tak ako aj Milka povedala, a dôvery v Boha. Dôvery v Boha u ľudí, ktorí v časoch neslobody riskovali veľa. Často riskovali aj svoju vlastnú budúcnosť. A nie len svoju vlastnú, ale aj budúcnosť svojich detí a svojich najbližších. Možno sa im triasli ruky, ale srdce im horelo túžbou, aby sa Božie slovo dostalo k tým, ktorí ho vtedy potrebovali. Táto kniha nám pripomína čas neslobody, keď sa pravda niesla len po tajme. A keď Biblia nebola takou samozrejmosťou, ako je dnes. Biblia bola vzácnym pokladom a verím, že vzácnym pokladom je pre nás všetkých aj v týchto dňoch. Aj Biblia nám ukazuje, že sloboda, ktorú dnes máme, sloboda viery, sloboda slova, ale aj sloboda tlače je dar, ktorý musíme stále opatrovať a musíme ho opatrovať s vďačnosťou. Pripomína nám, že slobodu, ktorú dnes máme, nemáme zadarmo. Je výsledkom modlitieb, vytrvalosti a obetí mnohých, ktorých mená neraz ani nepoznáme. Tak ako Lídia povedala, mnohé mená spoznávala len časom. A možno keď sa začítame aj my do týchto stránok kníh a začneme pátrať v okruhu svojich blízkych, odhalia sa nám mnohým nepoznané príbehy práve z našich najbližších kruhov. Zároveň nás vedie k solidarite s kresťanmi vo svete, ktorí ešte stále nemajú k Božiemu slovu voľný prístup. A práve preto sme si chceli pripomenúť tento verš z 2. listu Timoteovi, ktorý sa k tomu dielu, k dielu uvedenia knihy do knižného života hodí v tejto chvíli asi najviac. No, milí priatelia, slovo Božie nech teda nie je spútané. Toto je pravda, ktorú potvrdzuje aj história a ktorú táto kniha otvára. Žiadne hranice, žiadne zátarasy a ani žiadne režimy nedokázali, a ja verím, že ani v budúcnosti nedokážu zastaviť šírenie Biblie a slova Božieho. A myslím si, že toto je povzbudenie na záver aj pre nás všetkých dnes, aby sme tie naše Biblie nenechávali zapadnúť prachom na svojich poličkách, ale aby sme ju otvárali, čítali a nechali prenikať všetci spoločne do našich životov. V tejto chvíli dovoľte za vydavateľstvo Tranoscius poďakovať
prvom rade autorke Lídii poďakovať aj všetkým, ktorí sa pričinili o vznik tejto publikácie na čele s editorkou a jazykovou redaktorkou Jankou Záborskou, aj s prekladateľom, ktorý tu dnes nebol medzi nami, s Janušom Drobčom z Liptovského Mikuláša. A tak nech je táto kniha pre nás svedectvom nielen o tej minulosti, ktorú je dobré a hodné poznať, ale nech je táto kniha pre nás všetkých aj výzvou do prítomnosti. Žiť tak, aby sa Božie slovo šírilo ďalej, slobodne, mocne a požehnane. Slovo Božie totiž nech nie je spútané a nie je v okovách. Ďakujeme vám v tejto chvíli aj za vašu priazeň, za to, že ste tu dnes s nami. Veľmi si to vážime a prajeme vám požehnané dni do vašich životov. Chcem poprosiť ešte asistentku Janku. Milí pasažieri, raz, dva, tri. Milí pasažieri našej výletnej lode, naša literárna kaviareň sa pomaličky chýli ku koncu, tak naozaj ďakujeme Lídii, že medzi nami bola. Ona ešte chvíľu zostane, takže kľudne využite tento čas na to, na rozhovory s ňou, na autogramiádu, určite vám knihu rada podpíše, takže naozaj využite tú možnosť, že je medzi nami. Možno ešte také nejaké slovíčko na záver od nej. Ja chcę powiedzieć, że Bóg jest Bogiem najlepszych zakończeń i dla Niego nie istnieje słowo niemożliwe. Chcem len povedať, že Pán Boh je Bohom najlepších záverov a On nepozná slovo nemožné. Nedá sa. Nawet jak nam się wydaje, że już nie ma nadziei, Aj keď nám sa zdá, že už nie je nádej, to Bóg widzi to zupełnie inaczej. ale vtedy to Pán Boh vidí úplne inak. Takže Bohu nič nie je nemožné a ďakujem aj kapele Kristianika za túto bodku hudobnú, ktorú dá tejto literárnej kaviarni. Vďaka za slnko, vďaka za dážď, vďaka za pokoj aj oheň v nás. Je to nádherný deň, je to nádherný deň. Bože, vďaka za slnko, vďaka za dážď, vďaka za pokoj aj oheň v nás. Je to nádherný deň, je to nádherný deň. Život ľahký sa zdá a zmení sa v zlý sen. Čokoľvek stáť sa má, vďačím za tento deň. Keď problémy ma stretnú, ja skladám ruky v dlaň, lebo plán svoj máš, vďaka Pane náš. Vôľa sa staň,
Nechcem byť pyšný, nechcem slávu, pretože zajtra padnem na kolená. Bože, vďaka za slnko, vďaka za dážď, vďaka za pokoj, aj oheň v nás. Je to nádherný deň, je to nádherný deň. Bože, vďaka za slnko, vďaka za dážď, vďaka za pokoj, aj oheň v nás. Je to nádherný deň, je to nádherný deň, nádherný deň. Chválu ti vzdám, keď sa cítim silný, chválu ti vzdám, keď sa cítim zle. Chválu ti vzdám, či je slnko, či je mráz, či búrka búri, chvála tebe, naše svetlo v tme. Nechcem byť pyšný, nechcem slávu, pretože zajtra padnem na kolená. Bože, vďaka za slnko, vďaka za dážď, vďaka za pokoj, aj oheň v nás. Je to nádherný deň, je to nádherný deň. Bože, vďaka za slnko, vďaka za dážď, vďaka za pokoj, aj oheň v nás. Je to nádherný deň, je to nádherný deň. Vzdám, keď sa cítim silný, chválu ti vzdám, keď sa cítim zle. Chválu ti vzdám, či je slnko, či je mráz, či búrka búri, chvála tebe, naše svetlo v tme. Ďakujeme pekne. Milí priatelia, ja sa chcem aj mene svojom a mene nášho teda východného dištriktu, ale poviem aj evanjelickej cirkvi, veľmi pekne poďakovať sestre Lidii, že merala veľmi dlhú cestu. A v prvom rade chceme srdečne pozdraviť manžela, aj celý cirkevný zbor. Popriať dobrého zdravia a predovšetkým, aby tá sila, ktorá vás niesla a nesie, tak aby prinášala veľa ovocia Ducha Svätého aj vo vašom cirkevnom zbore. Určite prídeme si vás navštíviť, nielen určite ako biskupy, ale myslím, že po dnešnom dni tých skupín vo Výsle bude veľmi veľa a autobusov aj s krovkami a so všetkým možným bude tam oveľa viac. Ale ďakujem aj za krásne svedectvo a pre mňa aj tento vlastne čas strávený na tejto literárnej kaviarni bol predovšetkým takým vnútorným mostom, kde vidím a vnímam, že Pán Boh teda nás dokáže spájať aj skrze svedectvo tých, ktorí nesú rôzne, či už radosti, alebo aj ťažkosti života. A je, myslím, že práve zvlášť v dnešnej dobe, aby nás, áno, takéto svedectvá, takéto knihy, za to ďakujem aj Tranosiu, aj všetkým, ktorí sú spolupracovníkmi, za to, že ich prinášajú, lebo to sú vlastne veľké dary, ktoré dokážu i dnes spájať nielen cirkvi, či už na Slovensku, v Poľsku, či v iných krajinách. Spájať národy, aby bolo menej rozdelenia medzi ľuďmi a aby sme dokázali si uvedomiť, že ten istý, ktorý sa za nás obetoval, prejavil nám lásku, ktorý je živý, je Pán pánov a kráľ kráľov, ako to chlapci tu aj krásne vyznávajú a spievajú a povzbudzujú nás k tomu, že on nás spája a má moc nás aj spojiť. A tá kniha, ja som si vlastne uvedomil, ktorá bola uvedená, a je v podstate takou výzvou, aby sme sa začítali nielen do týchto životných príbehov ľudí, ktorí, a toto mňa najviac oslovilo, ktorí mali nesmiernu veľkú túžbu priniesť Božie slovo druhým. Lebo si uvedomili jeho hodnotu, jeho cenu, že je to slovo, ktoré má moc priniesť záchranu, zmeniť ľudí a darovať im cieľ, aj večný život. A tak ja si prajem, aby keď ju prečítate, aby to bol pohľad nielen do minulosti, ale kiež by sa z vás dnes stali nielen pasažieri, ale tí, ktorí prepašujú Božie slovo. Aj dnes je veľa hraníc, cez ktoré sa ťažko prechádza. Keď by ste Božie slovo dokázali prepašovať,
do svojich rodín, k svojim deťom, k svojim životným partnerom, do svojich cirkevných zborov. Dnes je dostupné, len otázka je, že či je povšimnuté. Takže tých, ktorí pašujú Bibliu aj dnes, je veľmi veľa, alebo lepšie povedané, pracovníkov je málo, ale tejto potreby je veľmi, veľmi veľa. Tak ja si prajem, aby Božie slovo aj cez nás Pán Boh pašoval všade tam, kde je to potrebné, aby to prinieslo raz ovocie a raz. Možno Lídia bude písať životný príbeh aj o vás. Takže Lídia, prajeme veľa zdravia, veľa Božieho poženania aj do ďalšej služby a samozrejme aj v spolupráci s Traosiom tešíme sa na ďalšie knihy. Ďakujeme krásne.